Milé manikérky, plánujete sa stať úspešnými vo svojej profesii? Mám pre vás zaujímavé pozvanie. Volám sa Miriam Kadáková, som majiteľka nechtového štúdia, lektorka a distribútorka nechtovej kozmetiky pre slovenský a český trh značky Eminel. Moje meno je Elena Papierníková, som obchodná manažérka pre slovenské firmy a predsednička Slovenskej živnostenskej komory krajskej zložky Trenčín. Nachádzame sa v príjemnom prostredí hotelu Elizabeth priamo tu v Trenčíne, kde dňa 28.10. o 10. hodine organizujeme pre vás prvý kongres. Kongres pod názvom Ako sa stať z priemernej manikérky profesionálkou? Čaká na vás 5 úžasných tém. Kvalita pri práci v manikúre, ochorenia nechtov, ako rozšíriť biznis v oblasti krásy, ako rozvíjať Instagram s manikérskym biznisom a pritom nevyhorieť. A na záver si vypočujete inšpiratívny príbeh úspešnej nechtovej dizajnerky. Tešíme sa na vás a veríme, že tento deň vás posunie vpred a otvorí vám dvere nielen v tom našom manikérskom svete.